No a tu máme prechodovú jaskynku. Pekne. No, tu máme lánok, ktorý sme sa mali vyťahnuť, ale vyzerá byť pevné. No a tu máme Sokolovú jaskyňu, alebo jaskyňu Sokola skôr. No, krásne. Ďalšia vybieračka. No a my hľadáme chodník. Že? Obrovský portál. Очевидně tikva. Aha. Aha, to je paráda. Aha. Nádhera. Chyba štěplík. Je to chyba štěplík? Toto máme ďalší úsek, ktorý neviem, či dáme. Tam hej, ale budeme muset jít aj späť? No, ale musí sa držať potom toho oceľového lánka. Naspäť nie, no tak pokiaľ to prejdeme celé, tak sa nemusíš vrácať taďalto. Toho celového? Mhm. Hej. Tak, tak. Opatrne. No je to mega výhľady. Taký pohľad.
Je to riadny tunel. To asi nebude, čo? No, tak tam je to už maličko parádnejšie. Takto? No, krásny, ten bol pekný. Keď ešte žil. Aj teraz je pekný. Tu máš toho nočnú moru. Zase skok? Nočná mora. Je moja. Chvostoskok žije v tomto vode. Pekné. Ty máš škoda. Tam sa lezie po kole. No. No, je to pecka, ale... To vyzerá dosť dobre, že? No. Ale je to... trošku na zabitie. Tam sa dá prejsť? Aj to je po kole sa lezie. Aha. Je koleno. A tak tu asi necháme tak, že necháme na pokoji. Martinka dala prechod. Tak tu máme priechodnú jaskyňu. Takú asi najdlhšiu zatiaľ. Tak. Vyťahnem svetelko. Hej, tam kúsok je tam plázením, ale ten východ je ešte širší ako ten vstup. Potom. Môžem? No. Mne sa dá, že Bendíková jaskyňa. Peníko. Beníková, no tak. Otvorím. No. Sa to by mala byť taká fest veľká. Stačí. Oj. Aj. Počkaj, ja si tiež zapnem. Ty kokos, aj kaple. No, tu budú všetky. Tuto ten vstup je trošku užší, ale už potom je obrovská, veľká. A sviečí, vidíš, to chvostu skoká. Malé kvapéky sú tam napadané, vidíš? Aj brčka. Aj brčko. Nie, to je slámka, nie? To je brčko. To je brčka. Sú tu máme. Sranda, že to je tuté. No.
Tybička. Lasza, tam odoberajú vzorku. Vidíš? Veď áno, už sa ti vážne zvykne. Aha, to je super. Ale trošku majú tieto. Tak to je dobré, že korko takové. Pozri, ako blízko tam dečku. Ja, pozor, aby som žiadne nezmínila. Dobre? Ty, tam je viac. No, som ti povedal. Ty, aké teplo. Fúha. No a už prichádzame na výhliadku pri Demenovskej ľadovej jaskyni. Paráda. Paráda. Prichádzame k Demenovskej ľadovej jaskyni, kde sa pekne napojíme na chodníček. Galgan.